Neviem, či budeme toľko času. Samozrejme, to hodnotenie môžeme brať nejakých viacerých pohľadov. Prvý je bodový zisk. Získali sme v podstate 23 bodov, i keď už sú tam aj dve kola v podstate z jarnej časti. S tým môžeme byť spokojným čiastočne. Určite, keby sme možno mali o tie 3-4 body viac, tak by som povedal, že som spokojný s bodovým ziskom. Tak to je to len čiastočne. No a čo sa týka potom toho nejakého live motivu B-mužstva, čo je dávanie príležitosti mladým hráčom a vyťažovanie hráčov Ačka, ktorí mali menšiu minutáž, tak tam si myslím, že to splnilo účel. V jesennej časti sme v podstate do mužstva vyťahovali hráčov ročníkom narodenia 2001, čiže tam sa to zase trošku posunulo, čo sa týka nasadzovania mladých hráčov. Čiže v Bystrici hral Tomáš Nemčík, hrávali nám Bernát s Myslovičom, nastúpil v Bardiove Ilko, Gono tam má nejaké štarty. Takže z tohto pohľadu je to super. Samozrejme, že potom vám to prinesie aj to, že musíte byť trošku nad vecou, nemôžete mať veľké očakávania, že budete mať aj mladých hráčov, aj budete výsledkov úspešní, čiže to treba, aby to tréner trošku filtroval. Ale z hľadiska tohto je to, tá súťaž je veľmi dobrá a tí mladí hráči ukázali potenciál, ukázali samozrejme aj nejaké nedostatky, že treba byť trpezlivý a v tom ich vývoji to nemá v podstate vždy nejakú stúpajúcu tendenciu, občas tam je aj nejaký pád, ale to je rozvoj a ja verím, že tí hráči budú napredovať v dobrom procese a samozrejme treba si vyhodnotiť, že čo sa týka tých hráčov Ačka, že koľky, čo a ako, lebo som presvedčený o tom, že tam treba nejakú os, ktorá by mala byť skúsená a popri tom treba týchto mladých nasadzovať. Videli sme, že pokiaľ to bolo vyslovene len mladé mužstvo, že najstarších hráčov sme mali v podstate Mikuláši 9-8, Bardiove 9-8, tak v podstate vtedy to úplne nezapadne, tie ozubené kolesa a vidno tam, že tí mladí hráči sa vtedy musia opierať len samých o seba a to niekedy prinesie to, že ten výsledok sa nedostaví. Výbuch mi vonku, no práve tie mužstva v podstate na Slovensku to vnímajú trošku ináč, vnímajú to len cez výsledok a tým pádom vám robia to, že tie zápasy dávajú na piatok, kedy vedia, že tam bude minimum hráčov tej osy. Čiže tým pádom sme von chodili len s mladými hráčmi, alebo Ačko malo svoj program nahustený. Takže hovorím, treba to zobrať z rôznych pohľadov. Viete, aj ten výbuch v podstate je nejaký rozvoj pre toho hráča. Musí si tie situácie zanalyzovať, kde urobil chybu a v podstate, keď tí hráči len vyhrávajú, ako to bolo možno v mládežnických kategóriách, keď prevažne vyhrávali, tak nemajú tú emóciu, potom tu aj z toho prehratého zápasu si musia niečo zobrať. Takže hovorím, tam to musí tréner trošku odfiltrovať, nesmiete ich zabiť tým, že ich budete len kritizovať, treba poukázať na chyby, ale určite z hľadiska ich budúcnosti si musia prežiť aj takéto výbuchy. Ja neviem, Brazília doma prehrala majstrovstvá sveta 7-0, takže to je bežná vec, je to šport, není to nejaký výrobný proces, kde vám stroj seká nejaké veci a buď sa to ale funguje to stále, takže z tohto pohľadu ja to beriem triezvo a určite sa treba z toho poučiť, ale není to životu nebezpečné. Tam sme, zase sa to môže zobrať z dvoch pohľadov, môžeme hovoriť o tom, že či to bol najsilnejší, super, najslabší, alebo mohli sme dostať slabšieho, ale ja to beriem, že to bol fakt, že takéhoto supera sme dostali. Treba si zase z toho zobrať to, že kde sa uberá mládežnícky európsky fotbal, lebo je to špička, Francúzi sú majstri sveta, tá akadémia ich je na veľmi slušnej úrovni. Samozrejme, niečo je výber hráčov a v podstate z koľkých vyberáte, lebo ten talent sa narodí v podstate všade, ale percentuálne, že koľko hráčov máme my, koľko majú oni. Ja si myslím, že doma sme hráčom aj ukazovali, že ten vstup tých 15 minút bol veľmi dobrý, čiže ukazovali sme im, ako pracovali, pokiaľ nedostali gól.
kde boli úplne vyrovnaní, dokonca zaskočili súpera možno aj čo sa týka držania lopty, čo sa týka hernej stránky, ale aj aktivity, kedy súper musel byť ostražitý. Škoda, že sme tam nestreli gól. A potom, ako pracovali po inkasovanom góle, čiže tam sú veľké rezervy z hľadiska mentálu, z hľadiska ich práce hlavou, kedy sme išli v podstate dole a robili sme veľa chýb. Takže zase to treba zobrať z hľadiska nejakej budúcnosti, z nejakého rozvoja, lebo keď chcú hrať vrcholový fotbal, budú hrať aj veľké zápasy, aj na výsledok, aj pod tlakom, takže v tomto smere bolo to pre nich super. No a na druhej strane bolo vidno, že dneska musíte mať na každom poste futbalistu. Či to je pravý obranca, stredový hráč, krídlo, stoper, to je úplne jedno, brankár. Čiže všade potrebujete mať futbalistu na ten náročný spôsob, ktorý chcete hrať. Že loptu musíte uhrať v úplne malom priestore, pod tlakom, pri ataku supera, pri súboji. Takže life motiv toho bol dobrý prvý dotyk, dobrý pás, dobré pozície, rýchlosť prevedenia, rýchlosť reakcie. Čiže toto sme si my nejako vyhodnotili a treba to dávať do procesu hlavne, lebo oni sa to nenaučia tým, že im to poviete. Proste to je proces vývoja toho hráča. Viete, nikdy z hľadiska vývoja hráča my sme boli majstri v 19-ke, vyhrali sme Československý pohár, ale nikdy nedáte celý tým do Ačka, to jednoducho nejde. Takže sú tam, my by sme mali vyťahovať tie diamanty, žiadnemu mládežnickému mužstvu sa nepodarilo prejsť komplet celý do Ačka. My tam máme podľa mňa dosť chalanov, ale zase je to o konkurencii, je to o spôsobe hry, je to o náročnosti, je to o kladenie náročnosti na tých hráčov. Určite majú potenciál, nám to ukázalo niektoré veci, že nie je všetko zlato, čo sa blíži, že napriek tomu, že vyhráte súťaž, tak dáte ho do druhej ligy a on potom robí jednoduché chyby. Čiže to si treba vyhodnotiť z hľadiska vývoja hráča v rôznych kategóriách. Ale určite tam potenciál je, či to je potenciál pohybový, či to je potenciál fotbalový, ale dneska ťažko, chceme už hneď, aby 19-ročný hráč hral ako ligu a to, hovorím, ide len u niektorých hráčov a nie kontinuálne u všetkých. Čiže musíme byť v tomto tiež opatrní a ešte sú to stále mladí hráči, takže tam treba čas. Viete čo, ono, tak to hovoria, ja som tú druhú ligu nejak nesledoval úplne detailne, ale tak to hovoria, ale niektoré, viete, niektoré zápasy ste boli hernejší. My sme boli hernejší, mali sme väčšiu aj dominanciu tých súperov, ale vždy v tom súkole si vám nejaký článok zlyhal. Zlyhal vám, čo sa týka individuálnych chýb, a tým pádom vlastne ten tím nebol úspešný. Takže tie individuálne chyby tí hráči robia, lebo na tých postoch hrajú iní hráči, fyzickejší, skúsenejší, starší z ligy, legionári, takže vždy nás tá nejaká individuálna chyba v podstate stála nejaký bodový zisk, ale hovorím, zase to treba nejako filtrovať, lebo pokiaľ by ste išli na svoj osobný prospech trénerský, no tak budete tých hráčov každodenne im šlapať po krku a ich vývoj sa môže zastaviť, takže tam musíte byť nad vecou a musíte to nejako zobrať na seba. Lebo viete, že ten vývoj tým pádom môže ísť hore toho hráča. Viete, no, tí hráči, ktorí boli zaujímaví pre Atín, tí už sú tam. Či to je Kopas, to je Majdán, to je teda 9 deviny, ktoré tam prešli, to je Sluka, takže tí už tam sú. A v podstate nám ostali ďalšie 9 deviny. A tí sú tak na hrane, tréneri si ich vyťahujú do amústva, pokiaľ sú repre pauzy, alebo potrebujú nejaký post, v podstate, keď je zranený hráč, takže si ich vyťahujú, sledujú ich. Ako je tam nejaký, určite tam je potenciál, ináč by tu neboli. Pracujeme s nimi dennodenne, pracujeme na tom, aby tí hráči napredovali, práve aj tými vecami, ktoré sme si pomenovali, čo nám ukázala Liga majstrov, čo nám ukázala druhá liga. No a
niekedy, viete, niekedy sa to preklopí za 2-3 mesiace. Hanzko hrával možno pred rokom druhú ligu a zrazu vystredil. Takže neverím, že niekto má také top oko a povie, že tento bude a tento nebude. Takže nechajme tomu čas a verím, že tí hráči môžu vystrediť, ale ktorý, ťažko povedať. Mňa osobne teší, že keď tam hodíte hráča 17-ročného, tak sa nestratí. To znamená, že ten proces je dobrý a tá príprava tých hráčov je na slušnej úrovni, či už po stránke fyzičná, silovej, ale aj fotbalovej. Hej, to nám ukázal tento pôrok. Hovorím, to sme zase dokázali posunúť, hej, čo sa týka možno nejakého pol roka, lebo väčšinou tí mladí hráči naskakovali až v jarnej časti. Dneska to už bolo, samozrejme, vývojom tej situácie taká, aká bola, tak už naskakovali na jeseň. A to berem ako pozitívum, hej, že tí hráči sa tam dokázali nejako prezentovať. No a ďalej uvidíme, no, uvidíme, ktorý hráč, hovorím, to je veľmi ťažké povedať, že ktorý bude, ktorý nebude, ale ja verím, že preto to Bčko má význam, aby tých hráčov sme podržali v nejakom procese, hej, ktorý je náročný a tým pádom im predlžili trošku tú aj čakaciu dobu do toho ámústva, hej, takto keby ste ich hneď poslali preč, tak už asi ťažko sa vrátia, takže tá doba sa predlží o nejaké 2 roky, hej, kedy oni majú stále čas a priestor na to, aby sa zlepšovali a aby v nejakom procese napredovali. A už čo bude ďalej, to ťažko povedať. Pracoval som s ním, Tevzadze. Viete, ja mám skúsenosť, že prišli hráči, ktorí prišli zvonku a potrebujú adaptačný proces. Ten adaptačný proces u niekoho trvá mesiac, u niekoho trvá pol roka, u niekoho trvá možno aj viac. Takže dajme mu čas, on priestor dostal v B tíme, dajme mu čas, má tam veľmi dobré fotbalové veci, samozrejme má aj slabiny a treba s ním pracovať a uvidíme, ako bude vyzerať, ja neviem, po zimnej prestávke, kedy sa trošku viac adaptuje, ale veci ukázal veľmi slušné, ale potom samozrejme aj slabé. Takže ja dneska neviem povedať, či to bude hráč do Ačka, do základnej zostavy, ale potenciál tam nejaký je, neviem teraz úplne, či sme mu trafili celkom ten post ľavý obranca, on to hral trošku možno v inom systéme, hej. Takže treba byť trpezlivý. Tak žiadnemu hráčovi nepridá, pokiaľ je zranený, hej, vypadne z procesu, hej, vypadne v podstate z náročnosti a chce to zase čas. Hej, niekto sa vráti rýchlejšie, niekto sa vráti po dlhšej dobe, ale je to o tom, futbalista musí byť zdravý, hej, aby mohol podávať výkony, aby mohol v podstate napredovať. Takže tu je strašne vidno, ako je dôležitý proces, hej, a my na ten proces kladieme veľký dôraz. Takže Gere zastavil, nezastavil. Ja si nemyslím, že sa to nejako zastaví, len to chce zase čas, aby dobre trénoval, hej, aby chytil sebavedomie, aby v podstate zase začal dávať góly. Najvydarenejší. No, v tomto kontexte by som povedal, že možno s Interom, hej, kedy fakt v strede zálohy nastúpili dvaja hráči, či Berna, či Mislovič, ktorí v podstate sú ešte vekom 17-roční chlapci, hej, takže a dokázali sme fakt ako slušný Inter, kombinačne slušný hráči, ktorí sú tam už dlhšiu dobu a spracujú dlho spolu, sme dokázali v podstate tento zápas vyhrať a hovorím, vždy to je pohľad, ten výsledok vás samozrejme teší, preto to robíte, ale keď to rozbeníte na drobné, tak potom je dôležitejšie ešte to, že títo hráči dokázali v stredu odohrať ťažký zápas s Montpellierom, títo mladí, hej, kde mali podľa našich fitness dát vyše 10 km, hej, a hneď v nedeľu dokázali zase odovzdať podobný výkon, či už fyzicky, ale aj herne. A toto si myslím, že je výsledok nejakej práce, hej, lebo to majú problém v podstate aj ligoví hráči v takomto rytme nejak odohrať dva dobré zápasy po sebe. Takže bol to aj z pohľadu výsledku, aj z pohľadu ofenzivity toho zápasu, z pohľadu útočenia Interu našeho, z pohľadu držania lopty, z pohľadu rizikovosti, to bol taký celkom slušný zápas. No,
Tak asi, ja si myslím, že skalica, lebo však v zime sa môžu diať všelijaké zmeny. Hej, a myslím si, že aj v tých kádroch, takže skalica má tú ambíciu, ako netají sa tým, tak myslím si, že má také mužstvo, nepoviem, že najfotbalovejšie, ale dokážu urobiť výsledky. Hej, majú skúsených hráčov, majú silných hráčov vpredu a dokážu urobiť výsledky. Hej. V podstate my v tomto smere máme úplne inú úlohu, hej, keď ten výsledok samozrejme chceme dosiahnuť, ale možno, že ho nechceme dosiahnuť, že ideme do zápasu s tým, že ideme uhrať výsledok, hej, lebo podľa mňa, kto ide s týmto do zápasu, tak to je veľmi krátkozraké a to dobieha veľa klubov a nemajú potom ani rozvoj a nemajú ani výsledok. Takže my ideme do zápasu s náročnosťou, s rozvojom a uvidíme, aký bude výsledok. Nemôžete ísť do zápasu, lebo všetci chcú výsledok, ale má ho potom možno len jeden. Hej. Takže v tomto kontexte je to o myslení klubu, o filozofii klubu, o myslení trénera, hej, a o tom, aby dokázal tie myšlienky nejak pretransformovať aj na tých hráčov. Viete, ja, jak sa k tomu stávam, ja som vždy v podstate odchovaný na umelej tráve, trénersky odchovaný na umelej tráve, vidím v tom veľké pozitíva, hej, čo sa týka plochy a v podstate konštantných podmienok pre hráča, hej, myslím si, že aj vo svete dneska veľa mužstiev a mládežnických mužstiev trénuje na tejto tráve, na, neviem, či vôbec sa môžem k tomu nejako vyjadrovať. Samozrejme, tento štadión, podľa mňa, tým, že sa položila umelá tráva, ožil. Hej, dneska tu hrá 19, 17, 16, hej, Bčko, trénuje sa tu, hej, takže ten štadión ožil, takto keď tu dáte prírodnú trávu, tak v podstate možno Ačko sa tam dostane raz za týždeň a zase to bude trošku možno, ten štadión je veľký, je krásny a nebudú ho môcť využívať tie mužstva, takže ale tak vždy je to niekoho rozhodnutie, asi vedia, prečo to robia, ale ja sa s tým moc nestotožňujem. Na návštevy. Možno keby hráči majú mnohopočetnejšie rodiny a je ich viac, že majú 8 bratov a 3 sestry, tak možno by bolo viac divákov, ale ako boli diváci, ktorí hodnotili to pozitívne, že padá veľa gólov, lebo však diváci sa chodia pozerať prevažne na to, aby sa tam niečo dialo na tom ihrisku a určite nechcú, aby zápasy končili 0-0. Takže kto chce, tak ako ten priestor si nájde, či už diváci alebo aj nejakí tréneri chodili, chceli vidieť, ako tí mladí hráči hrajú v tej druhej líge, lebo málo kto dáva takto mladých hráčov, hej, by som povedal, že nikto. Napríklad Mikuláši, najmladší hráč Mikuláša bol ročník narodenia 9-6, aby sme ho mali najstaršieho. Hej, takže to sú také paradoxy v tom, ale myslím si, že chlapci hrali pekný fotbal, hej, hlavne doma, hej, a za to im treba poďakovať.